Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Židia zdvihli kamene a chceli Ježiša kameňovať. Ježiš im povedal: ukázal som vám veľa dobrých skutkov od Otca. Pre ktorý z nich ma kameňujete? Židia mu odpovedali: nekameňujeme ťa za dobrý skutok, ale za rúhanie. Pretože hoci si človek, robíš sa Bohom. Ježiš im vravel: a nie je napísané vo vašom zákone: ja som povedal, ste Bohmi? Nuž, ak nazval Bohmi tých, ktorým bolo dané Božie slovo a písmo nemožno zrušiť, prečo vy hovoríte tomu, ktorého Otec posvetil a poslal na svet: rúhaš sa za to, že som povedal, som Boží syn? Ak nekonám skutky môjho Otca, neverte mi. Ale ak ich konám, keď už nechcete veriť mne, verte tým skutkom, aby ste poznali a vedeli, že vo mne je Otec a ja v Otcovi. Preto ho zasa chceli chytiť, ale on sa im vynkol z rúk. Znova odišiel za Jordán na miesto, kde Ján predtým krstil, a tam zostal. Mnohí prichádzali za ním a hovorili si: Ján síce neurobil nejaké znamenie, ale všetko, čo Ján povedal o tomto, je pravda. A mnohí tam uverili v neho. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Počuli ste už niečo o mobingu? Z vás mladých? Ruku hore? Nič? Mobing? Nič? Vám to nehovorí? Intrigy a šikana, ktoré niekto taký dlhší čas podstupuje od viacerých ľudí. Tak sa to volá mobing. Môže to byť na pracovisku, môže to byť v škole, môže to byť kdekoľvek inde. Výsledkom toho niekto naozaj sa rozhoduje potom aj pre samovraždu, alebo tak, keď podstupuje vlastne takéto utrpenie, ktoré je dlhotrvajúce, určité intrigy na jeho osobu, alebo teda šikana. Potom, keď si chcete na internete, si môžete potom možno vygoogliť, len pozerajte na zdroje, ktoré sú. Čiže keď vám to píše SAUKA, to znamená nejaká akadémia vied, tak dobre, tam si to môžete pozrieť hľadom ako nejaký psychologický teda termín, ale keď by ste to pozerali z nejakých iných stránok, tak neviem teda. Čiže dá sa povedať, že možno v tej dobe to dobre nenazývali takto, ale Ježiš nejaké takéto niečo podstúpil. Určitý taký akoby teror na jeho osobu. Podstúpil to dokonca aj prorok Jeremiáš. Mnohí proroci to podstúpili. Akoby takú šikanu zo strany možno aj podobných im, akoby ich priateľov, ako hovorí Jeremiáš, že tí, čo žili so mnou v priateľstve, striehnú na môj pád. Hádam sa dá oklamať, zmocníme sa ho a vypomstíme sa na ňom. Udajte ho a udáme ho. Počul som potupy mnohých. Ktorých následkom môže byť prežívanie nejakých emócií, ako sú úzkosť, to znamená strachy, obavy, ktoré sa dajú možno vyjadriť takým spôsobom, ako to vyjadruje dnešný žalmista v žalme 18. Obklúčil ma smrtiace vlnobitie, vyďasili zlostné prívaly, ovinuli ma povrazy, zahrobia, zovreli ma osídla smrti. Čiže dosť taký zlý stav. A čo robí tedy?
čo robili proroci, čo robili Ježiš. Prorok Jeremiáš hovorí, že Pán je so mnou, ste mocný bojovník. Preto tí, čo ma prenasledujú, padnú a nič nezmôžu. Budú zahambení, lebo nič nedosiahnu. Bude to hanba večná, nezahnuteľná. Preto spievajte Pánovi, oslavujte Pána, veď vyslobodil život ubohého z ruky zločincov. Viete, alebo žalmista, ktorý hovorí, že milujem ťa, Pane, moja sila. Čiže keď prežívaš naozaj nejaké také akoby intrigy, alebo šikanu, alebo čokoľvek iné, alebo naozaj nejaké také úzkostné stavy, čokoľvek, tu máš recept. Pán je moja sila. Milujem ťa, Pane, lebo Ty si moja sila. Ty si moja opora, útočište moje, osloboditeľ môj, Bože môj, moja pomoc. Tebe dôverujem. Ty si môj štít. Sila mojej spásy a môj ochranca. Viete, že to bezpečie, ktoré nám Boh ponúka, je práve v ňom. Tá naša hodnota je naozaj to, čo nám dáva On. Ako sme si vraveli minulý piatok o tých nálepkách, ktorými nás nalepujú druhí, alebo ktorými sa nalepujeme sami. A mladí ľudia to prežívajú v dnešnej dobe zvlášť. A žijú z tých nálepiek. Ako sa na neho bude pozerať niekto iný, ako sa na neho pozerá kolektív, ako sa pozerajú ostatní, možno ako sa na neho pozerajú cez sociálne siete. A celkom žijú takýmto spôsobom onálepkovaní spredu, zozadu, zošadial. A do toho zaznieva práve naozaj to. Pán je moja sila. On je môj ochranca. On je môj štít. Zývať budem Pána a budem zachránený. Jemu patrí chvála. Jemu patrí chvála. Úzko si som zýval Pána a volal som o svojom Bohu a On počul môj hlas a moje volanie pred Jeho tvárou prenikol v Jeho sluchu. Viete, toto je dôvera. Toto je sila. Potom naozaj sa nemusíš ničoho bávať. Naozaj Boh môžeš nájsť svoj pokoj. Aj uprostred možno vojen, ťažkosti, ľudia, ktorí dôverovali Bohu, tak toto bola ich sila. No a potom Pána Ježiša chceli ukameňovať. Židia počúvame počas týchto dní a počas týchto už posledných dní to budeme počuť ešte viac a viac, ako tie intrigy a mračná sa okolo Ježiša sťahujú. Ako Ježiš o tom vedel, hovorili im to, dokonca čítali v ich srdciach, vy ma chcete zabiť človeka, ktorý vám povedal pravdu. A keď im hovoril, tak sa stretával s tým odporom. Keď Ježiš odkrýval ich srdcia, tak im to neodkrýval preto, aby ich, možno ako diabol, keď sa snaží nejaké veci dostať na to, aby nás zahambil, aby nás potupil, aby nás ponížil, aby nás zdeptal, aby nás priviedol do nejakej depresie, do beznádeje, do zúfalstva. Tak toto Ježiš nerobil. Keď povedal, viem o vás, že není vo vás Božia láska, že sa oslavujete navzájom, tak to nie preto, aby naozaj nás odsúdil, ale aby sme naozaj hľadali toho, ktorého Otec poslal. Lebo On tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného Syna. A tak my potrebujeme pozerať a hľadiť na Ježiša, ktorý to zvláda bravúrne, všetky tieto úskalia, intrigy. Na ňom sa to vyvršilo, akoby celá zloba celého sveta. Ale On tam není len ako taký nejaký, že ten, ktorý je z toho len taký akoby mučeník v zmysle, že ako obeť. Ježiš není obeť. Není obeť ani našich zlých skutkov. Není ani obeť diabla. Není ani obeť tohto sveta, ktorý sa na ňom vyzúril. A stále sa na ňom vyzuruje. Ježiš je celkom slobodný. On je syn. A On sa dáva sám dobrovoľne. A vtedy, keď bol zradený, On vzal chlieb, vzdával vďaky, lámal ho a povedal, vezmite a jedzte. Toto je láska, ktorá ide poza hranice všetkých našich vecí, ktoré robíme my sami. Nie je dobré.
Je to láska, ktorá naozaj má moc nás premeniť, uzdraviť. A my potrebujeme s dôverou na Neho pozerať. A vravieť Mu možno so odovzdanosťou, Panny Márie, amen, nech sa mi stane. Bože, hovor ku mne Ty sám. Ty sám ku mne hovor. Lebo Ty si moje všetko. Amen.